V Moldave nad Bodvou sa stretli amatérski cukrári, aby predviedli svoj talent na zdobenie tort. Ich šikovné ruky vytvorili priam umelecké diela, ktoré uľahodili ústam i očiam návštevníkov. Vyzerajú tak, ako by boli výstavnými kúskami len pre obdiv, sú však nielen farebné, nápadité, ale aj chutné zároveň. Amatérski cukrári ukázali, čo vedia a dávali si navzájom tipy, ako si osvojiť jednotlivé techniky zdobenia tort. V Moldave sa uskutočnilo už v poradí druhé stretnutie takéhoto druhu. Tak sa človek najlepšie učí, ak jedna ukáže druhej, ako sa to robí. A to ma v podstate viedlo k tomu, aby som druhýkrát po prvom úspešnom podujatí organizovala to ďalšie. Účastníci tvorili tieto jedlé dekorácie bez obmedzení. Jedinou podmienkou bolo, aby ich motív súvisel s témou Veľkej noci. Najlepšie práce boli nielen vystavené, ale aj ohodnotené. Na prvom mieste sa umiestnil tím z Prešova. Vyrábali sme jednoduché veci, nakoľko sme nemali za sebou žiadne pomôcky, takže ručne vyrábala Danka kuriatka, my kvietočky a ostatné ozdoby, všetko sme robili ručne. My najviac pečieme torty len tak napríklad ako našej rodine druhej, a keď spoločná torta, to si len vyberieme tvar a ona napečie sama. Amatérska cukrárka zo Zemplína zas prišla účastníkom ukázať, ako sa torta zdobí čipkami a neváhala im predviesť ani techniku na výrobu sladkých kvetov. Základ je drôt, na čom je hmota a fakticky teraz dá sa už kupovať na každú jednu kvetinku, dá sa kupovať vykrajovačky, žilkovače, potravinárske farby. Stretnutie amatérskych cukrárov sa najbližšie uskutoční v júni počas Dní mesta. Organizátorka sa rozhodla pomocou svojho tímu zhmotniť zo sladkých pochúťok symboly všetkých partnerských miest Moldavy.